Michal. Veľmi pekná slovenská žena, ktorá rada spieva, popri tom možno niekedy aj zahrá. Objavuje sa v televízii v rámci showbiznisu, ale možno to je aj športovkyňa. Začnem ale postupne. Slovensko? Vyberaj ďalej. Či má tvoje telefónne číslo? Oh, ty rošťáku. Slovenská speváčka je veľmi populárna medzi mladými. Áno. Ema. Presne tak. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.